Eurocamp píše svoju 15-ročnú históriu. Ide o pravidelné stretnutia štyroch partnerských miest. Medzi nimi sú aj Topoľčany a práve toto mesto bolo dejiskom jubilejného ročníka. V roku 1992 mesto Topoľčany uzavrelo prvú partnerskú zmluvu, a to s mestom Artern z východného Nemecka. Mesto Artern vtedy malo dve partnerské mesta, to mesto Mazingarbe a mesto Einbeck. V roku 1995 skrsla taká myšlienka usporiadať stretnutie mladých ľudí z týchto štyroch partnerských miest a vlastne odvtedy už po 15. krát sa stretávame a vždy na pôde iného mesta. Okrem predstaviteľov samospráv sa stretnutí zúčastňujú aj mladí ľudia či študenti z jednotlivých miest. 15. ročník bol predsa len čímsi výnimočný. Je výnimočný tento Eurocamp v Topoľčanoch tým, že okrem týchto troch miest sa zúčastňujú oficiálne delegácie z ďalších partnerských miest mesta Topoľčany, a to z maďarského Jazbereň, z poľského Rybníka a z českých Luhačovíc. Trojdňový Eurocamp mal pestrý sprievodný program. Počas prvého dňa sa účastníci stretli v tamojšom dome kultúry, kde nemohol chýbať tanec a hudba. Oficiálny úvod však rýchle skončil, keďže týchto ľudí spájajú už spoločné zážitky z minulých ročníkov. Unsere offizielle Delegation hat also vier offizielle Vertreter. Das ist meine Person, der Bürgermeister, mein Stellvertreter und zwei Stadtratsmitglieder. Wir haben 20 Jugendliche. Som tu spolu s mládežníkmi, ktorých je 20, oficiálnu delegáciu tvoríme štyria. Ja ako primátor, môj zástupca a dvaja členovia mestskej rady. Partnerská spolupráca existovala s mestom Topoľčany ešte pred zlúčením Nemeckej demokratickej republiky a Spolkovej republiky Nemecko. V tých rokoch bola Európa v období rôznych zmien. Myšlienka spojenia východného bloku so západným bola prostredníctvom stretnutí mládeže na športových hrách. Nemecké mesto Artern bolo prvým z tejto spolupráce, kde sa myšlienka Eurocampu zrodila. Pridal sa Einbeck. Zúčastnili sme sa všetkých ročníkov okrem jedného. Práve vzťahy mladých ľudí sú podľa nás veľmi dôležité. Hoci treba povedať, že stretnutiu predchádza dlhá cesta do Topoľčian. Pre nás je dôležité, aby sa ľudia v Európe poznali, pretože tí, ktorí sa poznajú, nestrieľajú na seba. Postupne sa pridali aj Francúzi, čím sa Eurocamp rozšíril. My Francúzi sme sa dostali do Eurocampu prostredníctvom Nemcov. Tieto stretnutia posilňujú naše 15-ročné kamarátstvo. V Topoľčanoch sme boli 4-krát. Tento rok sa nám stala zaujímavá situácia. Naša batožina prišla neskôr ako my. Dôvodom bol štrajk na parížskom letisku. Veľmi sa mi páči program, ktorý pre nás pripravili v Topoľčanoch. Za tie roky som sa veľa dozvedel z vašej histórie. Všetko nás to zbližuje, sme priateľmi. V Topoľčanoch som nebol mimo Eurocampu. Pozvánku nepotrebujem, lebo od primátora Baláža mám pozvánku permanentne. Chystám sa sem aj s manželkou, pretože ona pozná Slovensko len z môjho rozprávania. V Topoľčanoch, ako sme už hovorili, bol pripravený program, ktorý približne 100 účastníkov zaujal. Okrem histórie si mohli pozrieť aj krásy širšieho okolia, ktoré nie len náš kraj, ale aj Slovensko ponúka. Pre mladých ľudí sú pripravené športové podujatia. Oficiálne delegácie budú mať, prakticky chceme oboznámiť s krásami Slovenska, s okolitou históriou, s históriou Topoľčiana a jeho okolia. Malé židovské múzeum s odborným výkladom alebo okolie známej vinárskej oblasti v okolí Pezinku boli určite lákadlom. Zatiaľ sa mladí zabávali a športovali na topoľčianskom kúpalisku. Prišiel som z Einbecku a prekvapilo ma prijatie ľudí. Presiahlo to moje očakávania. Topoľčany sú iné mesto ako Einbeck, my máme menej obyvateľov. U nás sú iné stavby, iné domy. Škoda, že počasie nebolo slnečnejšie, pretože v Topoľčanoch máte krásne kúpalisko. O 4 roky prídem znova. Ja som prišiel z Arternu z Nemecka a zúčastnil som sa všetkých ročníkov Eurocampu. Mám aj v Topoľčanoch veľmi dobré vzťahy. Slováci sú pohostinní, priateľskí a kultúrni ľudia. Mne sa páči aj to, že si v rámci stretnutia môžeme zašportovať. Prišli sme zo severu Francúzska, keďže na parížskom letisku bol štrajk, batožina prišla neskôr. Ráno sme si boli kúpiť aspoň zubné kefky. Je to úsmevné, je tu super atmosféra. My Francúzi sa zabávame vždy, keď je príležitosť a Eurocamp taký je. Zahrali sme si aj minifutbal. Musím povedať, že sme boli veľmi milo prijatí. Toto počiam prídeme opäť. Som z Einbecku. Páči sa mi Eurocamp, kúpalisko, mesto Topoľčany a ľudia. Pre nás mladých je to príležitosť na spoznanie nových kamarátov a kultúr. Večer bude diskotéka, teším sa.
To boli pocity aspoň niektorých účastníkov. Topoľčany však majú podpísané zmluvy s ďalšími partnerskými mestami. Máme uzatvorených 6 partnerských zmluv. Myslím, že spolupráca je s mestami veľmi dobrá. Všade je to na trošku inom princípe. Napríklad s poľským mestom Rybník sme sa zoznámili cez fotbal, pretože poriadame fotbalový turnaj pre žiakov a chodia k nám na Šotertov memoriál každoročne. S mestom Jazberení vlastne sme začali spolupracovať prostredníctvom jednej základnej školy, ktorí majú takú partnerskú družbu a robia aj takú olympiádu medzi školami. Jeden rok je to u nich a jeden rok je to u nás. Eurocamp 2011 v Topoľčanoch bol úspešný. Nasledujúci ročník bude v ďalšom partnerskom meste. Príjemná nálada a priateľské stretnutia sú možno hlavné piliere, prečo Eurocamp vydržal 15 rokov.